Dnešnou hostkou It Up diskusného klubu je Kristýna Kövešová. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Kristýna, poďme sa pozrieť na to, tie veci, ktoré ty riešiš bežne. Čo s nimi spravila korona kríza. Tak začnime pri neveľmi peknej téme, a to je zneu, sexuálne zneužívanie detí. My vieme, že tam bol viac ako 100% nárast počas tohto trvania pandémie. Ako to ty vidíš? Tam sú dve linie, keď si ty povedal tú vetu, že uh, pandémia a tieto moje témy, tak mňa prvé, čo nápadlo, strašne ťažko sa chytajú pedofily lebo odkedy tu máme pandémiu, tak tu máme zákaz vychádzania. Čiže napríklad teraz si zober, že mám rozrobené jedného sexuálneho predátora, o ktorom viem, že zneužil viacero detí a ešte v tom môže pokračovať. Ale ja potrebujem jeho vyjadrenie, čiže ja už niekoľko mesiacov čakám, kedy ho chytím. To znamená, on nechodí von. On nechodí do kostola, keďže sú kostoly zavreté. Chceš povedať, že on je ten jediný človek na Slovensku, ktorý dodržiava opatrenia? patrí medzi tých ľudí, čiže nechodí mi napríklad vieš, do práce, nerobí tieto bežné činnosti, čiže aj keď viem, kde sa nachádza, to znamená, že je doma a ja už niekoľko mesiacov čakám a už som tak inak rozmýšľala, že či sa postavím na nejaké testovacie miesto a budem tam čakať, keď budú povinné nejaké testy, že či príde tam a tam ich budem hentkovať a pýtať sa ich na to zneužívanie. Také odľahčenie. Ale čo sa budeme baviť, to, čo si vlastne aj ty povedal, Jasné, narastá to. Narastá to preto, to sexuálne zneužívanie a šírenie detskej pornografie kvôli tomu, že detská sú doma. A bola kedy tí sexuálni predátori išli do lesa, kde čakali možno za kričkom, chodili do knižníc, čakali deti v detských táboroch, ale museli nadviezať osobný kontakt. Momentálne máš internet. Čiže ona úplne v pohode stačí, keď dáš dieťaťu mobil. A ako hovorí jeden šikovný policajt, keď dáte dieťaťu mobil, tak mu dávate zbraň. To znamená, to je prostriedok, cez ktorý môže ten sexuálny predátor komunikovať. Detská si píšu, oni oslovujú deti, či už sú to rôzne, neviem, či môžem menovať, ale rôzne... Nech Na najčastejšie ich oslovujú. Potom sú to Instagramy, sú to Facebooky, ale sú to aj rôzne videohry. Hej, že detsko je napríklad na nejakej videohre a oni sa nalogujú tam. Robia to veľmi sofistikovaným spôsobom. Teraz som si pozerala svoje niky 11-12 ročných. Oni sa tvária, že sú dievčatka. Mne prišla správa, Ahoj, ja sa volám Natálka, ukážeš mi tvoje gačky? Toto sú moje, chod si ich odfotiť. Ale prdmakovi to je Natálka, to vôbec není Natálka. A preto tak ukádam, ale že ani ty to nejaký... nie si, takže... uh, Áno, uh, veľakrát sa stáva aj toto, ale reálne oni takto píšu deťom a tu je skôr dôležitý ten modus operandi, ktorý by sme si mali všímať. Čiže vypisujú tým deťom uh, vo veľkom. Dobre, ale aj napriek tomu, že to stretávanie sa je sťažené, tak tie, to sexuálne zneužívanie detí rastie. Ako je to možné? Uh, jedna vec je, čo sa budeme baviť cez internet, hej, kedy ti prichádza k tomu, že vyhľadávajú tie deti, snažia sa od nich získať akékoľvek fotografie, alebo je druhá vec dostať ich iba napríklad pred kameru, pred webku, hej, kedy oni s tým dieťaťom si začnú četovať, začnú komunikovať a, a potom napríklad urobia takú vec, že počuj, ja už mám tvoju fotku alebo tvoje video, a keď teraz v tom nebudeš pokračovať, ja to pošlem tvojej mame. Nepoviem, ja že si mi ukázala prsia alebo proste nohavičky, ja to poviem. Alebo vieš čo, ja to dám na stránku v škole, keď v tom nebudeš pokračovať a keď nebudeš robiť takéto a takéto video. Jedna vec. Druhá vec. Uh, chceš si zarobiť 30 eur? Pozri sa, aký mám pekný nový iPhone, môžem ti ho poslať. Stačí, keď pôjdeš na tú webku. Toto sú veci, ktoré fungujú. A druhá vec je sexuálne zneužívanie, alebo samozrejme aj násilie, teda ako na ženách, ktoré ti funguje v domácnosti a ktoré veľmi často sa deje práve v rodinách alebo medzi tými blízkými. Dobre. Uh, nie je to ale momentálne aj tou osvetou, ktorú robíš ty. Mali sme tu ten známy český film v síti že už je toto tak na zostupnej trajektórii, vďaka tej osvete, ktorá sa tu deje myslíš to, že narastajú čísla. Uh, vieš, ono je diskutabilné, či si povieme, že nám narastajú čísla, že máme toho viac, alebo či policia viacej maká a viacej sa to odhaluje. Lebo čísla ti nikdy nebudú ukazovať úplnú realitu. Ono môže byť to, že sa o tom viacej hovorí, že to ľudia viacej nahlasujú, že deti viacej začínajú komunikovať, rodičia sú viacej aktivnejší, policia to začína viacej vyhľadávať, lebo my nemáme až takú osvetu na Slovensku, dajme tomu, ako iné štáty. Čo si teda dovolím tvrdiť, že stále Slováci nedokážeme otvorene komunikovať o sexuálnej výchove, o zneužívaní detí. A teraz si iba zober, že koľko rodičov si sadne s tým 11-ročným dievčaťom, alebo aj chlapcom, lebo aj chlapci sú zneužívaní a bude im to vysvetľovať. Vieš, voľa, kedy v minulosti sa to nedialo a vôbec sa o týchto veciach nerozprávalo. Takže ty si za sexuálnu výchovu povinne. Ja som za to, aby... To som nepovedala. To som nepovedala. Ja som za to, aby sa komunikovalo. Lebo keď budeme komunikovať a budeme robiť osvetu, tak dokážeme zabrániť sexuálnemu zneužívaniu detí. Keď to dieťa, uh, vieš, ona úplne stačí, keď príde rodič a sadne si, hej, s tým dieťaťom raz za čas. A ja vôbec nie som za to, aby niekto niekoho sledoval, hej, ja som úplne, voľnosť, sloboda všade, kde sa dá, hej. Ale aby si sadol, že, a povedal si, zlatičko, na tomto Facebooku máš koho? Poznáš tohto ja, poznáš túto tetu, a kto je tento človek, kto ti napísal? Aby si prešiel spoločne, vieš, že kto sú tie niky, nemusíš si čítať tú komunikáciu. Aby sa povedal o tým deťom, že keď ti napíše niekto cudzí, tak vieš, to nemusí byť milý Ujo. Ten Ujo o teba môže chceť toto a toto. Aby mu vysvetlili, že posielať nahé fotografie nie je fajn. Aby to bolo o tom, že áno, deje sa to, máme tu tie mobily a tie sociálne siete, aby tie deti začali s tými rodičmi možno viacej komunikovať aj o takýchto témach. Toto je tá jedna stránka, ale napríklad pre toho páchateľa je to regulérna nejaká sexuálna deviácia, nazvime to choroba, je tak? Ono máš dve skupiny páchateľov. Keď sa budeme baviť o sexuálnych predátoroch, prvé sú pedofily. Hej, pedofilia je choroba. A teraz, keď si pedofilov rozdelíme, tak... To, keď je niekto pedofil, áno, je choroba, má sa liečiť. Problém nastáva v tom momente, ako náhle on začne vyhľadávať deti alebo svoje sexuálne predstavy pretavovať do praxe. To znamená, či si začne zháňať pornografický materiál alebo začne vyhľadávať uh, nejaké dieťa. To je problém. Pokiaľ je to pedofil, ktorý to má iba vo svojich predstavách a vyhľada liečbu a je na, na tabletkách a vyhľada nejakého psychológa alebo sexuológa, tak to je tá správna cesta. Ale podotýkam, že to robí minimum týchto pedofilov. Minimum to z nich urobí. A potom sú takí, ktorí teda sa to snažia pretaviť. To je, keď sa budeme baviť o pedofílii. Ale potom je druhá vec, že sú tí sexuálni predátori, ktorí majú rôzne ďalšie iné úchylky. Hej, a iné, iné deviácie. To môže byť, ja neviem, niekoho baví vyhľadávať panny. Niekto má deviáciu, že už nevie čo so sebou, že už skúsil všetko, tak chce 12, 13. Ďalší má problém sa zoznámiť s dospelou ženou, lebo sa cíti príklad menej ceny. To sa nám tiež veľakrát stalo, že sme takých mužov chytili a trúfne si na takú 12, lebo to je jediné, kde vlastne on sa nebojí zlyhania. Ja som to myslel z toho hľadiska, že či my nemôžeme ísť, alebo Teraz ten spôsob, aký je, že my chytáme vlastne na tie obete, alebo aj ty ich koľkokrát ako keby nachytáš, alebo na nich nalíčiš niečo. Či sa nedá ísť aj tým druhým smerom, že tou osvetou v zmysle, že dobre, som človek, ktorý je chorý, dozviem sa nejakou kampaňou o tom, pôjdem sa dať regulérne liečiť, aby som nikomu neublížil prvý krok, ktorý sme mi spravili, tak bolo to, aby som ja vôbec poukázala na to, že čo sa deje a mala som aj ja prehľad, ako to funguje, že sme si zriadili tie profily. To, že sme si zriadili tie profily a napísali nám stovky ľudí, z toho si dovolím povedať, že tri štvrtiny páchateľov sú dnes už za mrežami alebo právoplatne odsúdení. Uh, my sme našli ale reálne obete. To je to, že keď mne napísalo na ten nick ten človek, to bol iba začiatok, hej. Ale potom sa našlo v tej komunikácii, že takto si písal s ďalšími dievčatami. Potom, že sme to zverejnili, tak sa mi ozvali dve, tri obete. Začali sa ozývať ďalšie dievčatá a zistilo sa, so, že tento páchateľ to robí niekoľko rokov. Samozrejme, sme to odovzdali policii a dnes je za mrežami. Čiže, a my sme o tom vysielali, čo si ja osobne myslím, že je veľká osveta a veľkú osvetu robíme, že o tom komunikujeme a hovoríme, že sa to deje. Do svojich reportáží sa snažím dávať aj odborníkov, ktorí vysvetľujú, že jedna vec sú pedofily, druhá vec sú sexuálni predátori a vždy odznie, pokiaľ máte takúto deviáciu, choďte sa liečiť. Uh, u mňa sú primárne samozrejme tie deti a ja to budem emočne brať skrz toho, že okrem toho, že som novinárka, som žena, vieš a mne tie deti píšu. Ja sa s tými obeťami stretávam, uh, no není týždeň, aby mi nenapísala nejaká detská obeť a veľa z tých prípadov ani nemedializujem, ale snažím sa ju prehovoriť, aby to povedala rodičom, prípadne aby rodičia išli na políciu. OK, poďme na ďalšiu tému, ktorú ty riešíš a to sú drogy. Ako je to s drogami uh, počas, počas korony? Funguje tento no. biznis stále, lebo to už sa deje ča ťažšie v uh, prostredníctve online priestoru. No, drogy tu vždy boli, sú aj budú. Ako náhle tu budeme mať, dopyt, dopiť, tak tu bude aj ponuka. Len áno, tiež mám napríklad teraz rozrobenú jednu kauzu, kde som vedela, že sa naisto predávajú drogy a že sa predávajú drogy vo veľkom a že to tam fičí. Počujem, a idem ti tam sa pozrieť a nič jeden deň, druhý týždeň, tretí týždeň, no jasné, že nič, lebo keď dali lockdown, tak už aj tie drogy sa nepredávajú až tak verejne, keďže chodia chlapci policajti, ktorých pozdravujem, chodívajú po tých parkoviskách a už ťažšie, keď je menej ľudí, sa vykonáva aj tá trestná činnosť. Najnovšie, čo som si všimla, tak začali drogy robiť tak, že ich vyhádzajú z okna. Že otvoria okno, vyhodia drogu, ďalší príde, akože sa to nenapadne zobere a odíde. Čiže aj tie praktiky sa menia. A ja dúfam, že ten lockdown bude trvať čo najmenej, lebo Ťažko sa robí. Ťažko sa robí a z hľadiska tej psychiky ľudí, s ktorými sa bavíš, s ktorými stále komunikuješ, ako to berú. Myslíš, ako, že ľudia vo všeobecnosti? Áno, áno. A ty to ako berieš? Tak už je to dlho. Hm. To je As jeden problém. Vieš, to je to, že asi každý jeden z nás to cíti. Ja som vďačná za to, že môžem chodiť do práce, ale myslím si, že je to veľmi ťažké obdobie. A mali by sme sa, alebo ja sa aspoň nemôžem dávať rady, ale ja sa snažím sústrediť na také tie úplne základné, nejaké pozitívne veci. Ja si uvedomujem, ako je veľmi dôležitá láska v akejkoľvek uh, podobe, seba láska, ako si robiť možno, že radosť s takými drobnými nejakými vecami, aby sme sa udržali v takej tej hľadine nezbláznenia sa. Ako nám v tomto, podľa teba, tá naša ako keby slovenská kultúra uh, nepomáha je to tak, že máme tu nejaké kultúrne vzorce, ktoré ty vidíš, že sú veľmi zlé a mali by sme sa ich zbaviť? Ja som sa naučila jednu vec, že ja absolútne nikoho nesúdim, lebo na to nemám právo. Tak nepýtam sa konkrétne na nikoho. Čiže ale... konkrétne či áno, ale to bude moja odpoveď na to. Ja nikoho nesúdim, nebudem hovoriť, aké tu máme kultúrne vzorce. Ľudia sú rôzni, každý z nás je iný, ja dokonca nepoviem na nikoho, že je zlý. Lebo podľa mňa aj tí zlí ľudia sa môžu polepšiť. Ani ja nie som dobrá, tiež mám nejaké zlé vlastnosti a urobila som zlé veci, vieš. Čiže aké my máme vzorce, ako sa správame. Ja stretávam ľudí, ktorí, dajme tomu, aj ubližujú, páchajú trestnú činnosť, ale stretávam ľudí, ktorí pomáhajú, stretávam ľudí, ktorí sú demotivovaní, stretávam ľudí, ktorí dávajú strašne veľa slnka. Ale podľa mňa je dôležité, akú cestu ty sa rozhodneš. A ja cestou súdenia, prepač, ale na takéto... Pre mňa to akože tak pôsobí, aj keď sa tak nemyslel, ale ja napríklad do tohto nejdem, že akí sú Slováci. Ja Slovensko vnímam veľmi pozitívne, aj keď sa tu deje veľmi veľa vecí. A ja to tak ľudovo potom poviem, že žijeme v Slovakistane, keď sa nevieme pohnúť s nejakou kauzou a vidím to, to týranie a tú kriminalitu a to ubližovanie a rozkrádanie. Ale Žije tu veľa dobrých ľudí a to sa mi vždy, aj keď som žila v zahraničí, aj keď som sa vrátila, tak vždy som to cítila, že tu je domov a Slováci majú veľmi veľký potenciál, lebo my máme také tie čisté slovenské dušičky. S tým súhlasím. A takže tvoje recept je, že sa snažíš sústrediť na to pozitívne a nie na to negatívne možno? A to je jediná šanca, čo môžeš urobiť. Lebo teraz si zober, teraz by som išla z toho negatívneho. Ráno vstanem. Ježiš, je tu lockdown. Nemôžem ísť cvičiť, nemôžem ísť, ja neviem, voziť sa na motorke, nemôžem chytiť toho pedofila, lebo mi nechodí do toho kostola, hej. Teraz by som ostala, tiež mám kopec projektov, som prišla, čo sme robili osvety po školách, že nemôžem chodiť, vieš, a budeš sa nad tým zamýšľať a budeš to riešiť, hej. Ale takto si poviem, keveška nefňukaj, vstaň. Poviem si, že veď vyšlo slníčko, som zdravá, môžem ísť von, môžem dnes niečo urobiť, ideme aspoň pochytať nejakých dílerov, prídem na rozhovor, skúsim si zavolať so svojimi blízkymi, možno že cez ten aspoň cez kameru alebo nejako, že nech ich vidím. Že prehodnocovať a začínam sa určite tešiť z maličkosti. To je určite dôležité. A hovorí, že netreba mať hnev, ale tebe napríklad, keď sa dozvieš nejakú politickú kauzu, to ťa nenahnevá, že niekto naše napríklad spoločné peniaze nejako ukradol? Vieš, že ja už som si tak zvykla. Tak... <laughs> Ja už tie, tie politické kauzy, a ako to funguje, a kto na koho, a kto čo ukradol. Ja si myslím, že toto už na Slovensku sa v podstate stále deje. Hnev, vieš, akože pozriem sa na to, čo sa deje a môžem sa byť ráda, keď pôjdeme tým správnym smerom a skôr ma poteší, keď sa to začne odhalovať a sú tu proste ľudia, ktorí sa snažia to odhaliť a ktorí bojujú za tú pravdu. A ja osobne si myslím, že mladí ľudia, ako si ty a mladí ľudia, ktorí fungujú, tak sú takéto nádej pre Slovensko, že sa to tu vyčistí od tých všetkých svinstiev, lebo je ich tu strašne veľa. No ale práve na to je možno treba trošku toho hnevu, aby sa ten človek zobral a išiel s tým niečo Ja si urobiť. práve že nemyslím, že hnevu. Akože viem, viem, ako si to ty myslel, mm -hmm. ale hnev je pre mňa osobne negatívna emócia. Hnev je deštrukčný, hnev ti ublížuje, hej. Čiže ja by som nešla do hnevu, ale išla by som skôr do chuti niečo zmeniť. Vieš, že by sa napríklad... Jasné, ale podľa mňa predtým by mal aspoň to, štú, tá štipka hnevu, niečo, čo ťa tak poďa zdvihne zo stolička, ideš niečo Áno, robiť. ale tak si poviem, že naserem sa a idem s tým niečo robiť a nebudem ticho, ale nemám v sebe ten vnútorný hnev, že sa budem, vieš, v noci chápem, budiť že to automaticky a, a nenávisť a, a, takéto emócie, že to automaticky Automaticky to pretavuješ do, do, výzvy k akcii. No, ty aj teraz máš na sebe tričko, ty ranie zvierat. Áno, to je moje šteniatko. Hej, tvoje vlastné, uh -huh. ktoré si zachránila? Má takých 60 kg. No. no a keď sa pozrieš na takého toho psíka, ktorý, všetci vieme, ako majú psi povahu, väčšina z nich naozaj uh, milujú ľudí a idú sa pre nich uh, rozkrajať, a preto ich asi majú aj ľudia tak radi, uh, tak uh, nie je ti také, nemáš ani vtedy hnev, keď vidíš, že niekto takémuto stvoreniu obližuje? Pre mňa bolo ťažké, keď sme boli v Chmienianských Jakubovanoch v osade, kde sme priamo zaznamenali psi zabíjačky. Robili sme na tom asi 3 roky a vidieť tú osadu, kde oni pravidelne zabíjajú a konzumujú psov. A tu je veľmi dôležité povedať, že oni to nerobia preto, že sú hladní. Prosím ľudia, keď niekto toto napíše. Nie. Je, toto je kultúrny prvok, ktorý oni majú. Istá skupina rómskej uh, kultúry, populácie, také tej najnižšej vrstvy, že pre nich je to, že jedia psov a vyrábajú z toho maste a veria, že tieto maste sú liečivé a dokonca ich vyvážajú do celej Európy. Čiže je to brutálny biznis. Hej? A my keď sme tam prišli aj s tou policiou, že robíš na tom 3 roky, ty to dáš veterine, ty to dáš policii, prídu tam kukly, behaš tam a oni tam toho psa nechajú. Prídeš tam s ochranármi, chceš zachrániť tie zvieratá, doslova chodíš po lepkách, roztrieštených lepkách, lebo oni ich zabijajú tak, že seknú do hlavy, hej, že potom tam nájdeš tie roztrieštené lepky a snaží sa tých psov odobrať a nikto s tým nič nerobí. Toto je pre mňa také, ako keby, demo, nemám hnev, ale je to demotivujúce. Jasné, že sadnem do auta ako kameramanovi a začnem kričať a potom začnem plakať. A ešte a trochu všetky. toho neútam predsolný. Ale to je taký ten prvotný, vieš, čo Jasné. je podľa mňa úplne v poriadku, mm -hmm. že tam, áno, píp, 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 hej, zakričím mm -hmm. si, potom sa rozplačujem. Ale to trvá možno, že takých tých 5 minút a potom si poviem, a čo ideme robiť ďalej. Lebo oni tam do dnešného dňa tie zvieratá nechali, bolo to všade medializované, všetko sa hovorilo. Uh, riešili to ľudia úplne hore a, a Slovakistan. Čiže, ale my sa nevzdáme, ja sa tam vrátim. Poď so mňou. Ale hej, No kde to, to je? No, Chmiňanské Jakubovany. Tak to, neviem ti to, ako ukázať na mape. Ty, ty by si vedela? Tak uh, pôjdeme kúsok od Prešova. Dobre. Akože, že prídeme, dáš si nejakú vestu, lebo asi budeš mať pár modrín, a keď zoberieš troch psov, tak utekaj, pomôžeš. OK, tak ja som fanúšik MMA, tak možno si to... Fakt? Vyskúšam, Dobre. Vyskúšam. Dobre. Uh, jedna vec je teda týranie, ale ty si uh, v poslednej dobe upozornila aj na problém ilegálnych množiarní psov. Ako to teraz vyzerá? No vyzerá to tak, že Slovensko patrí medzi najväčších vývožcov psov uh, Šteniat uh, v celej Európe. A v tomto sme my naozaj veľmi vynaliezaví, lebo je prvá vrstva. Prvá vrstva v každej jednej dedine je nejaká nelegálna množiareň. Tam nájdeš, ako tých psíkov ani množia. Často sú, vieš, ak sú chované napríklad, že sliepky v takých klietkach. A, a v takto sú chované tie psy, ktoré sú proste ako častokrát v pivnici a v katastrofálnych podmienkach. Potom sú takí tí priekupníci, ktorí prídu a ich vykupujú a prídu, že ja od vás kúpim toho buldočka alebo labradora za 300 eur. Oni ich prídu a pokupujú, ale zoberú celý vrch. Čiže ich zoberú piatich. Všetko bez papieru, samozrejme neoficiálne. A oni ich potom dávajú do takých zberní, čo sú také veľké zberné strediska a odtiaľ sa to vyváža do zahraničia, kde sa títo psíkovia predávajú cez 1000 eur. Čiže si zober, koľko sa zarobí na jednom vrhu aké sú to šialené prachy v tom. Častokrát je to šteniatka jedna vec, že podporujeme týranie, lebo sú chované v katastrofálnych podmienkach. Tie matky sú po 3-4 rokoch, keď nevládzu rodiť, vyhadzované na ulicu, lebo majú rozrezané brucha a už nevládu, čiže nie sú produktívne, tak sa ich zbavia. Ten lepší prípad je, keď ich nezabijú a sa ich zbavia. A druhá vec, aj tie šteniata dávajú v veľmi malom veku, lebo šteniatko je tovar, ktorý sa rýchlo kazí, ako sa hovorí. Čiže čím menej týždňov, tým sa lepšie predá aj ako keby rozkošnejšie. Práve v súvislosti s koronou si veľa ľudí kúpilo psov, lebo si povedali, že teraz na to máme čas, teraz sú detská doma, môžu sa o nich starať, môžu ich vychovávať. Takže vidíš, možno teraz ten postkoronový nárast, tých psov, ktorí sú buď na ulici, alebo v tých rôznych karanténnych staniciach, útulkoch ono to, a tak ďalej. Ono to vieš, čo funguje stále tak isto, ako tie množiarne sú a tým pádom, že sa nevyvážajú tí psy, alebo je to komplikovanejšie do zahraničia, tak sa predávajú u nás. A potom je druhá vec, že v tých útulkoch je stále veľmi veľa psov a tí ochranári majú stiažené podmienky ísť do nejakých osád, aj napríklad odoberať tých psíkov, lebo áno, vieme, že všade teda je COVID a že je to komplikovanejšie a keď odobereš takéhoto psika a napríklad z osady, tak aj my ho musíme nechať v karanténe, že musíš dva dní ho teda nechať, aby bol OK, že mimo ostatných a potom ho pridať. A je to strašne komplikované. Aj tie útulky musia byť zatvorené, čiže tie adopcie stagnujú, tí ľudia sa tam nemôžu chodiť, vieš, kvôli covidu pozerať. A naozaj tie baby ochranárky melú z posledného. Čiže je to zlé. Naozaj tá situácia je veľmi zlá. A nezlepšuje sa to pomaličky? Vieme, že Práve aj... sa to zhoršuje tým covidom. Ono to bolo zlé a teraz to je katastrofálne. Nemyslel som tým covidom, myslím celkovo tá ochrana zvierat, lebo my vieme, že aj konco, koncom minulého obdobia zákon? v parlamente. No sa prijal v zákon. áno, hej, akože vďaka Bohu, že aspoň niečo. Uh, zlepšilo sa to s tým, že bol schválený nový zákon, za týranie už môžeš mať 5 rokov a bola tam daná skutková podstata psych zápasov. Čo ja som rada, lebo my sme napríklad pred pár rokmi prišli na psí zápas a nič z toho. Hej, že tam to skončilo ako keby na nejakých pokutách, lebo my sme v zákone nemali, že aj húckanie psov je trestné. Čiže každý jeden takýto, vieš, hajzlík si povie, to sa pobili, nie? Vieš, a popri tom tie zápasy u nás brutálne fungovali. A už by ponovom to mali vyšetrovať vlastne envirokriminalisti, čiže by to mal dostať policajt, ktorý sa v tej envirokriminalite pohybuje. Uh, jedna vec je policia. A druhá vec je prokuratúra a čo je najdôležitejšia vec sú súdy. My sa bavíme o tom, koľko ľudí sedí za týranie zvierat. Ja ti poviem, že možno sú v base dvaja, alebo boli za celú našu dekádu Slovenska. A tí Prasím. dvaja, jasné, tí dvaja, väčšinou to skončí podmienkou, a tí dvaja dostali tresty, keď už to bolo týranie opakované a prípadne sedeli ešte za iný trestný čin. Čiže u nás nie sú tie tresty, na tie súdy nechodia až tak veľa tých prípadov. Nie sú na to tie paragrafy, alebo... Mm, no doteraz nebol si... Ale sme, je, sme, ale veď sme... ten súd sa mu môže dať 5 rokov. No ponovom. No no a mohol mu dať schválne. tri, väčšina končí s podmienkou. Akože nie je to o tom, že u nás by človek za to, že zabil psa alebo psov, reálne sedel. Čiže pokiaľ oni toto nevidia a nemáme tu takéto, vieš, vyslovene príklady, tak sa nič nezmení. Veď v tých osadách žeru zabíjajú tých psov doteraz a ty si myslíš, že niekto niečo robí? Tam príde veterína a tá veterína tam chodí a mne veterína povie, ktorá ako štátna veterína alebo regionálna, ktorá to má v kompetencii, tak oni mi povedia, že Kikuža, a čo mám ja robiť? Ja pošlem tie ženy do osady, veď ich tam zbijú. Veď ich tam zabijú. Nie tam tá teta z veteriny ani nechce ísť. Oni jej nechcú dať psa. Tá... Vieš, takto to funguje? Alebo povie, že kam ja odoberem tých psov? Dobre, a kde je ten problém? Je to teda ten celý štátny aparát? Alebo na tých, na tých súdoch kde by teda mali dostávať títo ľudia tvrdšie tresty, ako dostávajú teraz? No, máš tam dve roviny. Jedna vec je to, že keď sa budeme baviť, tak áno, máme tu zákon, kde je ešte strašne veľa vecí treba vylepšovať, lebo napríklad nemáme tam nožiarne. To je jedna vec. Uh, druhá vec je, áno, potrebujeme, aby policia Enviro ako začala to riešiť, čo si myslím, že už sa celku pohlo. Tretia vec, potrebujeme, aby tie súdy začali dávať aj reálne tresty, aby tí páchatelia videli, že neprejdeme iba s podmienkou, čo sa u nás veľmi často deje. Uh, a čo je asi najdôležitejšie, my máme 100 tisíce zvierat, ktoré sú týrané. Keby som ťa zobrala po tých osadách, tak to uvidíš. A my máme veterínu, ktorá má právo tých psov odoberať. A teraz veterina mi povie, že kam ja odoberem, že 100 psov, tisíc psov. My máme na Slovensku dve karanténe stanice. Kapacity sa rátajú v desiatkách. Keď som sa naposledy pýtala, tak mi povedali, že kýkož môžeme zobrať 30 psov. Hovorím, ale ja ich mám v osade 500. Hm? A zase chodia ochranári, ktorí proste sa snažia to kompenzovať od ľudí, berú tých psov, snažíme sa to nájsť niekde do zahraničia, je nejaký nový domov, čiže je to kolobeh. Ale už boli predostreté aj úplne tým našim najvyšším, boli predostreté, čo by sa dalo urobiť. Odobrať všetky zvieratá, ktoré sú... Najvyšší myslíš koho? Bolo to v parlamente predostreté, riešilo sa to, riešili to A, poslanci. To je to najvyšší, bola zriadená, ah, okay. bola zriadená mm -hmm. skupina pracovná, viacerí poslanci sa k tomu vyjadrovali, mm -hmm. čiže už o tomto sa vie, hej, že už sa to riešilo presne aj po tých zabíjačkách. Aj s ombudsmákov zvieracieho sme sa o tom kvanta bavili, aj ochranári sme sa o tom rozprávali. A dá sa urobiť to, že by sa odobrali všetky zvieratá z nevhodných podmienok, či sú to osady alebo akékoľvek iné prostredie. Dá sa udeliť zákaz chovu? Lebo ty, keď si utýral troch psíkov tak ja ti dám zákaz chovu, hej. Potom by sa, dajme tomu, dali do nejakých karanténnych staníc alebo niekde. Ty zvieratá samozrejme by tam mali byť kastrácie, sterilizácie, aby sa teda akože nemnožilo nájsť im domov, ale kontrolovať, aby zase sa tam neocitli tie zvieratá. Pokiaľ sa niekto stará o psíka, samozrejme neho má. Ale vieš, ono v zahraničí to je o tom, že mať psa nie je povinnosť, ale privilégium. Keď sa viem postarať o zviera, tak ho mám. Ale keď sa neviem, tak ho nemám. Takže v zahraničí je to prísnejšie. Určite je to prísnejšie. A kde sme my spravili chybu? Možno v tom ponovembrovom vývoji. Boli sme príliš zameraní na nás ako na ľudí a na tie zvieratá sme zabudli? Alebo kde sa stala chyba? A riešili sa osady? Riešia sa osady dnes? Rieši sa tá situácia, aká tam je? Vieš, nikto si s tým nechce špiniť ruky. To je to, čo ja vidím. ale ja nemôžem ti hovoriť nejaký svoj názor, keďže som novinárka a nemôžem sa vyjadrovať k politike. Ja ti môžem povedať to, čo zažívam ja. To je to, kedy tam prídem a kedy vidím, že vidím tam deti, ktoré podpalujú psov zažíva a hrajú hru, ktorá sa volá fakľa. A vyš o nich podpalia piatich a teraz pozerajú, ktorý najďalej dobehne. To je hra. Potom tam príde rómska hliadka a ona dáva tých mŕtvych psov zakopať, aby ich nevidela kevešová. Potom sa ide sťažovať poslancom a ty zistíš, že poslanci robia spolu s nimi psi zápasy. <laughs> Vieš, potom sa báume, že chodí tam strašne veľa peňazí a rôznych projektov. A to nehovorím samozrejme, že všetky sú zlé, hej? že vedie kopec aj veľmi dobrých ľudí, ktorí pomáhajú v týchto komunitách. Ale vidíš, ja tam nevidím tie výsledky. To je, a ja, ja, sa môžem vyjadrovať k týraniu zvierat, hej? samozrejme tej sociálnej rovine. Ale tam sú tisíce zvierat, ktorým sa nepomáha, ktoré nie sú čipované, ľudia, ktorí nedodržiavajú zákony. My máme zákony. Prečo ich nedodržiavame? Prečo? Prečo nefunguje tá veterína? Prečo sa nerobí to, čo sa má bať? Prečo každý povie, že radšej nie? Ty si hovorila, že každý si s tým... Alebo nikto, že si s tým nechce špiniť ruky, s týmito osadami, ale chceme ešte... Väčšina ľudí, hej. Väčšina no. ľudí. A veď vidíš, že by sa niečo riešilo? No, áno, áno. U nás, áno. vieš, že my stále ukazujeme tie týračky a nič sa v podstate ako keby nedeje. A možno, že tú situáciu teraz aj pozastavil COVID, ale... Ja chcem poukázať na ďalšiu vec. My sme mali veľmi zaujímavé rozhovory a v našej relácii o východnej hranici a o tom, ako sa tam pašujú drogy ja a chala, tak ďalej. Nie, jasné, no, šeraci, a Ako no. to proste stále tam beží, ale že po kamionoch. Že nie, ja že... som robil aj s pašerákmi, hej, no, pár a no. Hovorili o tom, že vie, že my na jednu stranu bojujeme proti korupcii, hej, tu sa zatvára, ako sa hovorí, kamaka. A tam na tom východe nám, ako vy, vyšlo z tých výpovedí, naozaj kamiony drog prechádzajú do Európy, že to je tiež ďalší taký bod, na ktorý zabúdame. Je tak, alebo nie? A veď o tom ako... každý vie. Ja chodím do... A dosť... prečo to neriešia? slatička, uh, chodím dosť často na východ, uh, akože tam je to úplne bežná prax, keď prídeš na, na, na hranicu, tak tam buď si colník alebo pašerák, alebo odídeš niekde mimo, akože tam všetci pašujú tam zastaneš a tam je, ja som tam robila s pašerakmi a tí chalani mi hovorili ako dron, mi proste dávajú cigarety, tam a všade vykopané tunely, hovorili, koľko sa platí colníkom za to, aby sa púšťali kamiony, ale teraz, keď je covid, je to ťažšie zase, akože buďme objektívni. Čiže to sú veci, ktoré tam fungujú po generácii a je to spôsob, ako si zarobiť. Sú tam pašeraci, ktorí, ktorí pašujú tých ľudí. A to bolo ešte pre mňa bolo zaujímavé, keď sa na mňa nakontaktovali títo pašeráci, keď som tam riešila Rodava, táto talianská mafia. A došiel za mňa a mi hovorí, ja som pašerák. A ja hovorím, a tak si prišiel za mňa za novinárkou, že tak čo? On že, kikuš, lebo som nasratý, že ja som pašerak, ja pašujem. Ja si zarobím dobre. Ale vieš, čo ma sere? Že pašujú policajti. Ale už pašujú tak, že je to ces. Takže on mi začal vysvetľovať, že on je pašerák, ale je na tej hranici a že on si vybral na tej hranici tej kriminálnej činnosti, že keď ho chytia, ide sedeť. Ale to, že to robia policajti, ktorí ešte jeho naháňajú a oni musí platiť a oni pašujú, že to je akože druhý gang, tak to mi chcel povedať, že to už je ces. Že nech si vybere, že jednu stranu, druhú stranu, veď ja ho platím alebo platí sa im tisíc eur, aby proste boli na tej bodke, vieš, že kde sa posunú. Čiže toto sú veci, ktoré ti u nás na Slovensku fungujú. Dokedy budú fungovať? A čo, čo ja viem? <laughs> ja, ja, ja sa naozaj, naozaj, sa pýtam, vieš, že na jednu stranu sme veľmi citliví už dnes na politické kauzy. Mali sme tu protesty a tak ďalej a na, na tom východe, že priamo pred, pred nosom, no Bratislavčanom nie, ale im tam priamo pod nosom tak a na východe sú aj horšie veci, ako toto, že pašujú, ako vieš, to je, si zober, že ako tam funguje, tie agropodvody, ako to tam bolo, to, že sme tam mali italiánsku mafiu, keď je tam bolo, nie, známe kauzy, pozrieme sa, kde je vadala, pozrieme sa, dotácie, ako sa tam brali, tam, tam je iný svet, my máme všetci no, áno, pocit. Áno, ale práve z... tieto, aj tieto dotácie, aj vadala, to sa všetko rieši, ale tí, tí pašeráci, to tam ďalej funguje, tá hranica, ako v sme režime. Tak asi je viacero ľudí z toho platených, no veď vieš, ako to funguje, nie? Mm -hmm. Takže. A tam každý každého pozná, vieš, to keď ideš na východe niečo nahrávať, tak ja viem, že keď sme potrebovali získať informácie na východe, tak to bolo o tom, že musíš ísť pokecať s miestnymi, Musíš sedieť v tej správnej krčme, kde musíš zistiť a dozvieť sa šialené veci. Veď tak fungovali aj rôzne medové pasce a všetko rôzne slečny, ktoré teda nemenujem konkrétne, ale tiež sa tak chodilo a zisťovali informácie od prokurátorov, colníkov, policajtov a podobné veci. No a nie je to práve príčinou toho, to ne... alebo tá nižšia životná úroveň možno na na východnom Slovensku, že tí ľudia sú proste od toho ekonomicky nižšia závislí, životná... práve aj od tých... A to sa vraciam teraz práve aj k tým množiarniam, ktoré tam sú možno aj celé dediny, ktoré žijú. No ja som z ti bola, ja biznesu. som ti bola v Michalovciach, a neviem, tam sa roda premáva na Ferrari, čiže nižšia životná úroveň. Vieš, to je, akože tam to funguje, pašerak ti zarobí 5krát viac než ja. Tak ale vďaka tomu, keby Hej. robila si bežnú prácu tak sme národ vynaliezaví A čo sa týka akože tých množiarní, tá najnižšia vrstva ľudí to robí, áno, častokrát kvôli tomu, že ekonomika. Hej, že je to spôsob, ako si privyrobiť. Ale to sú tí ľudia, ktorí sú v tých rodinných domčekoch, ktorí chovajú tých psov v pivnici. Ale aj to proste nemôže byť v takých katastrofálnych podmienkach. Ale najväčšie svinstva sa dejú na tých vyšších úrovniach, na tých ľuďoch, ktorí proste v stovkách berú tých psov a to sa triedi. Prežilo, zomrelo, prežilo, zomrelo, toto ide do Španielska, toto do Nemecka, toto aj tam, toto dám. A potom ty zbadáš lovli stránku na internete, sme veľkí milovníci zvierat, pozrite sa, tu sú nás ešte niatka, akože a tam sú aj daňové, akože dani sa neplatia, šírenie rôznych chorôb, že tam sú naozaj ťažké milióny, ktoré chodia. A ešte sa, vráťme sa k teda tomu, ty si hovorila o týchto stránkach. Ako ja viem, keď si chcem kúpiť psa, že ten pes vyrastal v dobrých podmienkach, že sú to teda humánni predajcovia? Chcem to vidieť. Priamo tam ideš ani no, to sa je. už ofejkovať nedá, hej? Víš čo, jedna vec je to, že akože najlepšie je, čo ja stále tvrdím, zobrať si psíka z útulku. Potom je druhá vec, tak keď chceš už teda psa s papiermi, tak si ho zober od chovnej stanice, lebo tá chovná stanica musí, má, nejaké papiere, má nejaký certifikát, musí spĺňať nejaké pravidelné kontroly, je niekde zaregistrovaná v nejakom chove zvierat, hej? Čiže chovná stanica. Pokiaľ si berem psíka, že tak OK, že už chcem teda si zobrať nejakého labradora, nie z chovnej stanice, napríklad alebo buldočka, teraz čo je strašne trendy, a tie šibu inú a tieto plemená. Chcem vidieť rodičov. Oni to často robia tak, že ty prídeš k ním, oni ti takto v obývačke ukážu dve rostomilé šteniatka, ale ty keby si videl, čo oni majú vzadu v tých garážach, v pivniciach, kde sú takéto boxy, tam sú nahádzané tie psy, akože to, to je šialené, ako oni vyzerajú, ako sú oni chované, tie mami majú rozrezané brucha, lebo oni nevládzu tieto plemená rodiť samé, čiže tam idú císárske. A to, to, je, to je šialené, akože tieto množky. Čiže chcem vidieť rodičov ukážete mi rodičov, mamu, oca, ukážete mi, kde sú chované. Slušný človek, vieš, nemá problém ti ukázať, že tu je labrador, pozri sa, tak mám tu jedného, chceli sme, aby boli malé, tu je mamina, tatino, alebo takto tu žijú a pustiť ťa dnu. Nemá problém ti dať zmluvu, to je ďalšia vec, že spíše zmluvu, hej. Nemá problém začipovať psa, lebo je povinnosťou, aby ho začipovala. Oni to robia tak, že to nezačipujú a ešte to nahrajú, že a ty si to začipuj, že to bude lepšie. Nie, oni to nechcú čipovať preto, lebo by mali na seba začipovaných 100 psov. a už v tom centrálnom registri zvierat by sme vedeli, že tento človek má 100 psov a že produkuje, dajme tomu, 100 šteniat ročne. Že už by bola nejaká evidencia. Čiže chcem zmluvu, chcem čip, chcem vidieť rodičov, chcem si overiť podmienky. Ale najviac chcem si zobrať psa z útulku. To je určite veľmi zaujímavý typ uh, pre našich divákov. Aby som to tak zhrnul, tak tí, tie veci, ktoré riešiš, nie sú veľmi príjemné. To vie každý, kto si raz pozrie jednu reportáž, pozrie druhú a vidí, že to zlo je tam v rôznych uh, podobách. Ako máš pocit, že to... Ako, ako to bude do budúcna? Máš pocit, že ako, ako Slovensko, ako spoločnosť ideme trošku lepším smerom, že sme takí trošku humánnejší a tak ďalej? Ja ti stresujem. sa v tom. Keď to nebudem brať, že iba ty, druhý a my nič, hej, tak celkovo. Víš ja mám možno šťastie na to, že chodila som veľmi veľa po školách, aj sa so stretávam s mladými ľuďmi a ja im pomáham, teda aj sme chodili učiť a tak. A mladí ste úžasní, Akože je to o tom, že ja si myslím, že tá mladá generácia je naozaj veľkou spásou pre Slovensko, že nebudú tam také tie zažité, vieš, akože možno, že stereotypy z minulosti. A tí mladí ľudia, vy to chcete zmeniť, čo je pre mňa akože úžasné. Ja keď som bola napríklad na vysokej škole prednášať, tak tie detská sa ma pýtali otázka, čo môžem urobiť, aby bolo Slovensko lepším. Ja som skoro spadla zo stoličky. Uau, no a odpovedie? Uh, rob dobro. Rob dobro. Ako čo môžeš urobiť, vieš, to je úplne od základnej veci, že keď pôjdeš, tak sa na niekoho usmeješ na ulici. Niekoho pozdravíš, ja neviem, urobíš také tieto základy, dáš vodu psovi, po, ja neviem, necháš spustiť staršieho človeka, máš v sebe takúto ľudskosť. Ale napríklad, keď vidím neprávosť, tak sa ozvem. Nebudem ticho, keď niekoho bijú, nebudem ticho, keď sa predávajú drogy, tak proste pôjdem na tú policiu a pôjdem vypovedať. Keď viem, že tu moju susedu tlčajú, tak zavolám tú policiu a poviem jej. Keď vidím, že sa u nás kradne, tak nebudem tolerovať korupciu a nebudem sa tváriť, že je všetko v poriadku, keď, keď nie je a nebude automatické, že keď sa dostanem do nejakej funkcie alebo niekde, tak budem rozmýšľať nad tým, ako si čo najviac nahrába dovačku. Zmeniť to myslenie možno, Chápam. vieš, lebo... Aj keď teraz tak trochu na ty asi keby si išla po ulici a len tak by si niekoho pozdravila, tak ten človek by sa podľa mňa vylakal. Vieš, čo sú zlatí. Hej? Akože Nie mňa... je to také, že čo som, čo som spravil Preboha. Boha. Zriko, začne, začne loviť v pamäti. Ako, sle prečo sa so mnou baví Kovešová? Sledujú, že keď prídem na pumpu alebo niekde, že, že, čo sa deje. Akože, že, áno, sledujú, ale ja musím povedať, že ja môžem svoju prácu robiť len vďaka ľuďom. Lebo ľudia mi dávajú informácie, ľudia mi neuveriteľne pomáhajú, lebo my prídeme do toho terénu a ja sa spolieham naozaj, naozaj na ľudí a ľuďom ďakujem. Kristýna, každý v našej relácii môže na záver odkázať našim divákom čokoľvek, čo už na závodné. Tu je tvoja kamera. Ja si v dnešnej dobe čoraz viac uvedomujem, ako je veľmi dôležité, aby sme neprepadli smútku, aby sme neprepadli depresii a hľadali si možno taký kúsok lásky a dávali tú lásku aj druhým a verili v dobro. Anieličkovia moji, veľmi vás ľúbim, ďakujem vám a ja verím, že to spolu zvládneme. Bude dobre. Musí, nie? Musí, určite, aj keď tento rozhovor... Myslel som si, že to nebude úplne tak, ako som si plánoval, nakoniec to dopadlo úplne inak, ale ja myslím, že... Tak to že... v živote býva. Ja, ja myslím, že presne tak. Ja, ja dúfam, že teda diváci, ktorí si to pustili, sú obohatení a ja ti ďakujem, že si k nám prišla a prajem ti veľa úspechov v tvojej práci, aby teda čím viac tých zlých ľudí bolo mimo nášho... Aby dobro sveta. vyhralo a ja ti veľmi držím palce viac takých mladých šikovných ľudí, ktorí budú robiť takúto osvetu a bojovať za spravodlivosť. Ale vedej, ty si mladá. No, hej. Majte sa, ahojte. Čaute, ahojte.